Poďme si vysvetliť rozdiel medzi podrážkovými, bezpodrážkovými a reverznými dverami. Rád by som vás týmto predviedol a následne vám ukážem, aké sú tie základné rozdiely pri týchto typoch dverí. Takzvané klasické podrážkové dvere, kde na hrane dverí je vyfrezovaná podrážka, alebo tzv. Hovorovo falc dverí, kde dvere pri zatvorení odstupujú od zárubne. Tým pádom sa tu vytvára takýto jemný odskok. Pri týchto typoch dverí sa väčšinou používajú vlastne viditeľné panty. Ďalší variant alebo ďalšie prevedenie dverí, tzv. Bezpodrážkové prevedenie, kde hrana dverí je v rovine, čiže tu nemáme žiadny tzv. Ten falc alebo vlastne tú podrážku. A pri zatvorení dverí nám dvere pekne lícujú v jednej rovine vlastne s obložkovou zárubňou. Dvere majú integrovaný skrytý záves, preto aj tá rovina nám vytvára taký plynulý prechod so zárubňou a dverami. Toto prevedenie dverí je elegantnejšie riešenie ako klasické podrážkové dvere. Posledný variant, ktorý máme, sú tzv. Reverzné dvere. To znamená, dvere sa otvárajú cez zárubňu, otvárajú sa na 90 stupňov, majú rovnako na hrane vyfrezovanú podrážku, ale je vyfrézovaná naopak. Tým pádom vlastne, keď zatvárate dvere, tak dvere sú zalícované na prednej hrane, kde rovnako to vytvára elegantný a minimalistický dizajn. Dvere rovnako lícujú so zárubňou, avšak do dverí vstupujete tým spôsobom, že ich vlastne tlačíte pred sebou a neťaháte ako pri štandardných podrážkových alebo bezpodrážkových dverách. Skôr by som to povedal, že je to dizajnová záležitosť, kde v rámci jedného priestoru, kde máme dvere, ktoré potrebujeme otvárať smerom do priestoru, vlastne ťahať smerom k sebe, a ďalšie dvere otvárať do priestoru, to znamená, keď vstupujeme napríklad do izby a my chceme vlastne v rámci tej chodby alebo toho priestoru dosiahnuť tú čistú peknú líniu, tak v tom prípade kombinujeme dvere reverzné a kombinujeme to s dverami bezfalcovými, ktoré majú už tzv. Tú rovnú hranu dverí a po zatvorení, či už bezpodrážkových dverí alebo reverzných dverí, dosiahneme jednu peknú čistú líniu v rámci priestoru. A v prípade, ak ste všetkých týchto pojmoch a prevedeniach stratili, tak vás veľmi rád privítam v našom showroome v Mododizajne a moje meno je Robert a budem sa na vás tešiť.